No, páni, potkanie výraz. Oficiálne ideme dať jedno kilečko návrh. Ak sa dá, tak nie je rozmazané. Mám 4. Mal som to takto, či je tu dole. No nemôžem, lebo to by som musel rozopnúť vestu. Nič, rozopnem vestu. Dobre, spravíme to takto. Spravíme to takto, dobre. Aj tu je 5. Tak tu nič nevy, tak si som nič nevyhal. No dobre. Fajn. Nič som nevyhal, fajn. Nič nevyhal ten vrch. Už dáme jedno kilečko sem. Sem. Teoreticky by som mohol dať všetky 4 odtiaľto sem hore. To som možno mohol spraviť. Toto jedno som mohol dať aj sem. Tu som mohol mať 4. Shit. Dneska to nejako šmicluje, páni. Dneska budem nejaké nerozhodné aktivity. Neviem, či je to ideálne popravde, ale zatiaľ to bude teda tak. Ale ďalší týždeň sem dáme jedno kilečko. Teraz napačujeme túto vrchnú časť. Aj napačujeme vrchnú časť takto. A takže máme kilečko návrh. Tá vesta je znova trošku masnejšia, trošku z masnejšieho súdka. Tu sú 4 kúsky. Ako dal som si to na cicky, som si uvážil, že to bude lepšie, keď to bude na cicka. Takže ideme na to, začneme z dvíhačky, prvá séria. Ako tá vesta má svoj nádych. Šmaku. Just now,
Така се чудовен. Чудовен се жена. Жето 31 ступно, жето тепло. А теаз видим, же вонко е 31 ступно. Очевидно знова дошли теплоти. Знова дошли тепла в утра. Но идеме на те клики. Takže prvý skutočný test záťažové vesty. Hovorím, tá séria trvá do 7 minút. Do 8 minút maximálne by to malo trvať. Mal by som cvičiť dlhšie ako 40 minút. No nič, ideme otestovať 1 kilečko na vrch na kliky. Koľko dáme. Jeden, dva, tri. Devetnáct. Dvacet. Kroz myslel, že som dal dozadu na chrbát. To je jedno kilo. Koľko mám na chrbáte? No na chrbate voľné. Neviem ako to rozložiť. No bude lepšie, ak to na chrbat. Idem to prenesiť, dobre? Dám si vestu dole. Viem, že to neplánované. Ale bude lepšie, keď to tam na chrbat. Koľko tam má? Peč. To si ho. To je peč. Peč. Teda tu je 5. Iba tu mám 4, hej. 5, 10, 15, 19, tu mám 4, hej. No, tieto dve, keby som zobral. Môj. Tieto dve zobrať. Nechá tu iba dve. Machen mám dám. Na chrbát dáme dve. Ne. Tu dáme takto dve na tieto boky. Jedna. Tu dáme dve. Takto sú dve. To je ideálne. No. A sem dáme jednu. Tak to bolo.
jedna bude tu. Takže na chrbát sme dali tu jednu nakoniec. Dobre páni, som sa rozhodol, že najideálnejšie bude, keď dám na chrbát. Dve dole vzadu, aj mi to tlačilo viacej na chrbát. Ja tuto vzadu mám dve, lebo chrbát chce mať viacej zaťažený ako predok, lebo keď dám kliky, tak tá vesta mi potom príliš sa tak odúva dole. Lepšie, keď mi to ťaží pri klikoch z vrchu na chrbát, keď mi to ťahá na to dole. Takže zadok naplním ako prvý v podstate. Ďalšia váha pôjde, ale dopredu sem dole, tu pôjdu ešte dva šmaky, tam môžu ísť. Ale tento vrch, tam ostalo len tieto dve kilečka, dve šmikošky. Ideme na druhú sériu. Jeden, dva, tri. 5, 6, 7, 5, 13, 14, 15. Je to, tá vesta mi lepšie sedí, no. Lepšie je tá vesta načúchaná. Aj keď trochu je nakrivo, nie moc, ale no, je relatívne v pohode. Je to lepšie, keď tam dole mám tie šmaky, tuto. Je to lepšie, keď mám tie šmaky tam dole. Je na tie drepy. Je to lepšie. Trinásť, štrnásť, pätnásť, šestnásť, sedemnásť, osemnásť, devätnásť, 20. Trošku drepné futra. Zajtra bude ťažký deň. Zajtra nebude pozitívne. Ja, tie kliky sú už ťažšie. Ako musím sa priznať, že teda naozaj cítim masochizmus.
Jo, trošku masochismus. Jsem odkopil jednou ještě. Koľko odkupujem? 4. Ale cena už išla, no. Kradiť. No je to trošku masochizmus. Cítite tie špekačky? Kliky už idú. Idú ťažšie, páni. Znova, nebudeme si klamať. Je to z drsnejšieho súdka jedno kilečko. Či koľko mám kil? 4, 8, 9, 10, 11, 8. 8 kil mám na sebe. Plus, minus. Dá sa povedať, že skoro 9. 8,5 kila. Takže ja ten 8 kg na sebe, Vesta váži kilo. Oni asi preto dali 19 závaží, lebo Vesta sama od sebe typujem váži kilo. Možno. Alebo tie závažia majú niečo tesne cez kilo, hej. Takže majú kilo a že dokopy 19 závaží je 20 kilo. Takže máme 8 závaží na sebe, ideme na tie kliky, neteším sa na ne. Naozaj je to silné futralo. Pätnásť, šestnásť, sedemnásť, osemnásť, devätnásť, dvadsať, dvadsať, jedna, dvadsať, dva. Môžeme ešte 25. No, takže vidíme. S 5 kilami som dal 10 klikov. S 8 kilami náver dal 25 už. Takže ovej. Napredujeme. A to je dôležité, že napredujeme. Naša vytrvalosť, náš mak sa zveľaďuje. Čo je pozitívne. Víte, čo mi odtiaľ chlopi. Čo je pozitívne. Že teda čo to sa povedať? Pozitívne je, že on pozitívne je, že napredujem. Dobre si vieť, znamená, aký máme čas. 18.30, máme si pohnúť. Dneska to ide ako solený slimak. Dneska to ide ako masný solený slimak. Masný solený slímak, ti hovorím. No, ideme na tretiu sériu. Tak mal som 25. Mám 8 závaží na sebe, čo je solidné. A ďalší týždeň bude strašne ťažký. Neviem, ak zvládnem ďalší týždeň, tak som z najťažšieho vonku. Ako budúci týždeň bude podľa najťažší týždeň. Zo všetkých sérií vôbec. No budúci týždeň ide. Idú 2 5-kilové závažia namiesto tých malých štyroch. Takže to bude tučná. To bude tučná sikorka. Ak zvládnem tie 2 5-kilové závažia vyťahovať aspoň 10 krát, pomaličky začneme znova napredovať. Jeden, dva, tri, čtyri, päť, šesť, sedem,
8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, snad tabak. Ako sme povedali my šmaci, snad tabak, snad tabak, snad tabak, snad tabak majový. Tak sa vykať, tak sa vykať na ten tabak. Vykať sa na ten tabak. Ideme na tie repy. Ideme na tie futra. Jeden, dva, tri, štyri, päť, šesť, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Činku potom je zobrať. Dobre, páni, teda tretiu sériu klikov, možno sme pripravení vyšpekačky, skúsime na 25, bolo by to ideálne, 1, 2, 3, 4, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. No nič 20, iba páni. Tretia séria nám stačilo 20, dobre? Dneska je taký ľahší deň. Taká špekačka tabaku. Tabaková nátierka. Alebo môžeme to volať aj makový závin. Túži na preferencii. Ale sme čakali iba dve série. Čo je veľmi... veľmi prozaické. Masívne, pauzajické. Už iba dve série, páni. Už sa mi relatívne ľahko cvičí, ale hovorím. Naložím ďalšie kilečko, štvrté futro. Na tú činku to bude smrdieť. Všetci vieme, že to bude smrdieť. Takže hovorím tie veci. Budú z neopracného súdka. Vonku je 31 stupňov, tu je 31 stupňov. Čo je 31 stupňov? Koľko je tu? 31,3.
Jel debakel. Jel debakel, pani. Debakel. Takže nakoniec nedeľa je najťažší deň. A v podstate pondelok, streda, piatok. Tak to vychádza, hej? Ešte raz to pozrieme. Pondelok, streda a piatok sú ľahké dni. Pondelok, streda, piatok. Je dobré, že pondelok je ľahký deň, lebo pondelok sa zvyšuje váha. Tak ja by som sa trochu otisal. Zvykol si na ťažšiu vestu, zase o kilečko. O kilečko ťažšia vesta. O kilečko ťažšia vesta. Je to o kilečko ťažšia vesta. O kilečko ťažšia vesta. O kilečko ťažšia vesta. O kilečko ťažšia vesta. Je o kilečko ťažšia vesta. Mám ako vypláni, ale idem na zdvíhačky, OK? OK, sa vám vysi? Trošku zdvíhneme toho feferona. Popomaj sa pripravovať na Paul Vexara. Katolíka Paul Vexara bude masívne zaujímavá. Dneska sme ich povedali tú náušnicu dať na šnorku, takže oproti minulému týždňu, tento týždeň je masívne úspešný. Nauči sa na štvorku, leták prvá. Sice ďalšie dve mi upli, alebo dokonca tri mi upli, ale to je proste fakt je neúprosný, poznáme to. Fakt je neúprosný. Ideme na tie zvy, OK? Jeden, dva, tri, štyri, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Takže páni, predposledná série v obehu. Predposledná séria je v obehu. Ideme na tie vepy, hneď z futra. By som nepovedal, že sme píčusovia. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 14, 15, 16, 17. No a teraz sa vytvorím na tú skutočnú biedu. Tá skutočná bieda sú kliky. Poďme spolu odsýpať. Pozri, ja už odsýpam. Tak odsýpaj tiež. Tak odsýpaj rád. Tak odsýpaj poriadne. Odsýpaj masívne. A preto poďme spolu odsýpať. Pozri, ja už odsýpam. Tak odsýpaj rád. Tak odsýpaj poriadne. Odsýpaj masívne. Odsýpaj ako šmíz. Tak odsýpaj tiež. Tak odsýpaj rád. Odsýpaj masívne. A tvrdo. Buď tvrdý odsýpač.
Buď tvrdý, buď tvrdý, odsýpač, poriadne odsýpaj. Poriadne odsýpaj. Tvrdorázne odsýpaj. Dobre, ideme na tie kliky, dáme, skúsim za 20. Ako nechce sa mi do toho, že si to vidíme, usiače spieva, ale zase mi žobiť. Skúsim dať 20. Už mám ruky unavené, stále si unavené zo včera. Už tam odsýpajú tie šperáky. Ale tak treba si blísnuť, poznáme to. Takže poďme na to. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. No, ja na poslednú sériu, páni. Posledné futro, halleluja, posledné futro. Pondelok, streda, piatok sú ľahké dni. Pondelok, streda, piatok. Tie ostatné sú ťažké, ak delobuch. Takže ťažké dni sú útorok, štvrtok a sobota a nedeľa. Útorok, štvrtok, sobota, nedeľa sú ťažké dni. Takže máme 4 ťažké dni a 3 ľahké dni. Ako či je cítiť, že mám tú vestu ťažšiu o kilo? Ani nie. Ako popravde, keby som nevedel, že tá vesta je ťažšia, asi by som si to nevšimol. A preto toto veľmi dobrý, pomalý proces. Že proste nakladaš váhy, je to ťažšie. Máš viacej váhy, ale sa to nezda ťažšie. Asi ďalšie kilo bude kľúčové. Väčšinou to vyzerá tak, že každé druhé kilo je ťažšie. Že proste z 8, zo 7 na 8 je to hovno. Ale z 8 na 9 to bude šupa. A ty poviem, že z 9 na 10 to bude zase hovno, ale z 10 na 11 to bude šupa. Také sú moje odhady. A tu je pravda, že nerobil som ešte zhyby. Ten kľúčový deň príde zajtra. Zajtra príde neskôr, že ťažký deň. A uvidíme, ako sa s tým popasujeme, páni, ale ja vám hovorím jedno, páni, bude to smrdeť. Bude to neskutočne smerieť. No nič. V podstate ideme na tie zvyhy. Čím skôr to máme za sebou, tým lepšie, hej? Čo môžeš robiť teraz? Neodkladaj o minútu. To je presne moja reč. Jedna. Šesť, sedem, osem, deväť, desať, jeden, dva, tri, štyri, päť. Fúf.
Dobre páni, ideme na tie trepy, na tie kľúčové šramáky. Jeden, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem, deväť, desať, jedenásť, dvanásť, trinásť, štrnásť, pätnásť, šestnásť, sedemnásť, osemnásť, devätnásť, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, stačilo. Ideme na posledný cvik. Chystá sa na kliky, páni. Chystajú sa na kliky. Skúsme na 20, OK? Skúsme na 20 štramákov. Dobre? Dnes je dobrý deň, lebo predlaktie sa mi tak nezapotilo. Ti hovorím. Nie, potrebujem predlaktie, aby oddychovalo, lebo stále je strašne rozsraté. A zajtra ma čaká ťažký deň. Takže dáme tie kliky, posledný šmán, posledný šmís, posledný fiasko, posledný futral, posledný kokr španiel, posledná garbočiutka a posledný pečival. Nechci sa byť do toho, všetci to vidíme, koľko je ešte času. Oh, 37, 30. Bude to 40 minútový segment, idem na tie kliky piču, lebo šlem na trafi. Poď ty to blísni, si poslal sérii a poď si blísnuť. Poď si blísnuť, ty pičus. Poď. Poď. Poď si blísnuť. Yeah. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, poď to ešte jeden. Nedal som, páni, zlyhal som, dal som iba 19. Zlyhal som, páni. Sa na to. Dal som iba 19, 20 nešiel vyťahnuť. Tá váha na chrbte ma príliš držala dole už. Ale 155 klíkov som dal normálnych, takže aj ma chce niekto tromfnúť, tak 155 klíkov na šubu, keď tromfneš, tak si tromfol ty to a... OK. O titul sa nese. Titul sa nese, zničím. Si zapamätajte, titul nie je žiadny garbožov. Všetci vieme, páni, na čo cvičíme. Zajtra je útorok, zajtra sa ide von. Cvičíme na bojového potkana. Na to, že keď niekomu jednu poriadnu zadajeme, takú masnú do krku, masnú pepelicu, rozvojeme sa. Fakt, skáv som spadol. Rozumieme sa, masnú pepelicu, páni. My nie sme žiadny garbožrúti, páni.
Nie sme žiadni garbažovci, my sme šmáci. Sme šmáci, sme boli potkaní. A nebudeme sa srať s nejakými pečivalmi. Nevidím žiadny rozdiel. Ako nevidím, ako vidím. Nevidím žiadny rozdiel, ale to nevadí. To, že nevidíme rozdiel, nevadí, páni. Ale musíme si uvedomiť jednu vec. Sila ide hore. Máme o kilo viacej vo veste. Dávame už 20 hýbov, 20 klikov. Hej. Dáme 20 klikov. Z hýbov dáme viacej. Máme ťažšiu vestu. Nedáme len 5, 6 alebo 7. Na začiatku som nedal. Na začiatku som dal iba 5 klikov, 5 zhybov. Posledná séria bola už iba 4. He? A to som mal ľahšiu vestu. Teraz mám ťažšiu vestu a zajtra sa ukáže, koľko dáme. Takže, tešilo ma. Pondelok, streda, piatok. Pondelok, streda, piatok sú ľahké dni. Takže zajtra bude ťažký deň. Lebo zajtra sa na túto činku, ktorá je tu dole, na tú činku sa dá ešte o jedno závaže viacej, budú tam 4, nie 3. A nebudeme to natiahovať dneska, je to finish, je to futar, je to fiasko, trénujeme sa na bojového potkana, masného, silného, vydateného bojového potkana, ktorý má pod kontrolou svú váhu a pod kontrolou svú silu.